Ako sa povie auto? To je čo? Robo, auto, toto je auto. A ako naučíme? Aha, dobrá, Audina je kolečka. Ty kokso, to je dokonale úplne. A vieš mi povedať tlačiareň? Tlačiareň. Mne sa pokazila tlačiareň a nemala viac ako 3 roky. Najvyšší čas. Čo najvyšší čas? To, neviem, či najvyšší čas, ale bol som sklamaný, pretože tá oprava bola drahšia ako kúpa nové. No, ako to teda je s takýmito výrobkami? Či naozaj výrobcovia zámerne pre nás vyrábajú spotrebiče, ktoré majú nízku životnosť? O tom nám už povie náš ďalší host, Ondrej Macka. Dobré ráno. No, je to pravda? Naozaj, po 2 rokoch som musela dať opravovať práčku, ale ako keby tá práčka presne vedela, že ubehli 2 roky. Skončila záruka. No, bum. Poďme. No, ono je to presne tak. Ja som tu doniesol teda takú vrtačku, včera som to rozobral, ale nedokážem to urobiť tu na už mieste, pretože... Už to nedokážeš naspäť. No, tak by som povedal, že najporuchovejšie veci bývajú také, ktoré sa potom ťažko dajú nahradiť. Takže v tomto prípade napríklad býva veľmi častým problémom to, že sa vám pokazí táto vec a nahradiť ju, to znamená, že si ju musíte naozaj kúpiť, toto je už taká staršia vec. Ja som to rozobral aj v tejto časti. Tu sú také ozubené koliesko a jedno z nich je z umelej hmoty. Výrobca môže samozrejme povedať, že keď vrtám a napríklad prevrtám elektrický kábel, tak ma samozrejme nepotrasí, lebo to cesto nepôjde, ale v skutočnosti je to tak, že to koliesko prvé odíde. Dobre, ale poďme k takým tým bežným spotrebičom, ktoré používame každý deň. Telefón. Áno, takže mne sa stalo to, že som si aktualizoval svoj krásny smartfón a následkom toho som prešiel na svoj starý mobilný telefón. Som si overil, že naozaj existuje telefón, ktorý vydrží 7 dní na batériu, takže som sa ešte vrátil do tých predchádzajúcich. Že som to nemusel každý deň nabíjať. Tak ale bolo to naozaj iba na telefonovanie a SMS-kovanie, presne tak, nič viac. Žiadne nejaké aplikácie a podobné vecičky, to už ako nie. No a veľa telefónov prešlo tak presne, ako ste povedali, že keď sa pokazí batéria, tak ono je jednoduchšie zobrať si nejakú akciu od operátora a proste na tomto Slovensko žije. Potom tu mám ešte také zariadenie, ako napríklad kamera. Čokoľvek, čo je také mechanické, tak toto už je také trocha ťažšie, tak jednoducho to prestalo chodiť. Takže je to robené na tú dobu záruky európsku zhruba a potom už treba niečo s tým robiť. Ale vývoj človek nezastaví, že jednak to starne morálne. Aj takže... to je pravda, že nielen, že sa to teda po tých 2 rokoch pokazí, ale napríklad konkrétne pri mobilných telefónoch a smartfónoch ten vývoj ide tak dopredu, že po roku je ten model už starý. Ja tu mám také najnovšie zariadenie, že môžem hovoriť do hodiniek, ale to spojené, ale tu mám mikrofón a reproduktor. Takže môžem s tým proste pracovať. Takže s niekým telefonuješ takto? Takto telefon. To je taká nová móda, že takto telefonuješ a zároveň aj všetci počujú, čo hovoríš. To vyzerá ako James Bond. Áno. Dobre. Áno. No a má to samozrejme ešte aj v slovenčine, takže takto nejak to funguje, sú na to aplikácie. Jednoducho ďalšie zariadenie, o ktoré sa musím starať a nabíjať ho každý večer. Každý večer nabíjať to asi nie je úplne praktické. Dobre, nedá sa celkom povedať, že nekupujte alebo kupujte, pretože jednoducho to je v obchodoch a nevyhneme sa. To je dnešný trend. Proste je to spotrebná konzumná spoločnosť, kúpi si človek nejakú vec, vydrží 2 roky, hotové. A ideme ďalej. Ideme k Ľubovi, Ondrej, ďakujem, prepínam. Máš? To je musíš, že? Áno, mám. Dobre, ahoj. Tak vy si pokecajte. No a my ideme Bari do kuchyne dnes. Ja som povedal, že s tými hodinkami, keď povieš ahojte, pôjdeš niekde po ulici a nazdar, sebas, tak ti povedal, že si úplne niekde inde.